Upbikers je systém určený na to, aby sa dostal na zem bez úpravy motocykla a s úplnou bezpečnosťou. S Upbikers môžete jazdiť na motorke, ktorú chcete, bez ohľadu na vašu výšku a veľkosť motorky. Upbikers vám umožnili získať 4 cm výšky presne tam, kde to potrebujete. V oblasti ako prvé spojenej so zemou. Upbikers potvrdený tisíckami motorkárov po celom svete. Keď dostanete produkt, nájdete 2 Upbikerov, jeden na každú nohu. Na ľavej strane je označenie pre ľavú nohu a na pravej pre pravú. Jednoduchosť je rovnaká pre obe. Час посвоїться, може убрав топанок великості 35 až 40. 2 P-remienky. Na topánky od veľkosti 41 po 46 a 2 C-remienky. Pre špičku našich Upbikerov 8 gombíkov na pripevnenie popruhov. Plus 2 extra gombíky pre prípad, že bude problém so zapínaním, alebo keď dostanete nesprávnu veľkosť pri montáži. Predtým, ako si nasadíme remene na Upbikerov, musíme ich natiahnuť, aby stratili svoju stuhnutosť. Takto získame flexibilitu a budeme ju vedieť správne a pohodlne používať. Zatiaľ, čo si užívame Upbikers. Po druhé, musíme poznať tlačidlá inštalácie. Tieto diely možno umiestniť len raz. Ak urobíme počas montáže chyby, budeme ich musieť s pomocou nástrojov rozbiť. Pamätaj, že A popruhy je pre obuv alebo tenisky od veľkosti 35 do 40 pasky. B sú na topánky veľkosti 41 až 46. In South pasky majú chlopňu, to by malo smerovať nahor, nie na podlahu. Tento kryt nám pomôže nosiť motorkárske oblečenie a je navrhnutý tak, aby sa prispôsobil tvaru päty topánky. Keď si vyberieme popruh, ktorý sa hodí k veľkosti našej obuvy, jeden koniec pripneme k gombíku. Keď je prvý koniec popruhu na mieste, skontrolujeme, že sme si skutočne vybrali správnu veľkosť pred inštaláciou druhého konca. Teraz umiestnime popruhy typu C na vrch našich Upbikerov. Majte na pamäti, že klapka by mala smerovať nahor smerom k nohe, nie smerom k hračke. Teraz máte svojich Upbikerov pripravených, aby ste si mohli bezpečne užiť jazdu na motocykli. Na obute Upbikers si dajte špičku nohy dovnútra bikeru a pásek predĺžte tak, aby sa dal pripnúť k boku. Na jeho sundanie natiahnite remienok a umiestnite si nohu pohodlne.